Ľudia už pomaly prestajú veriť tomu, že ľudia, ktorí vedia pracovať a chcú pracovať, že jednoducho majú šancu v tej politike, ale nám to nie je jedno. Založili sme občiansku konzervatívnu stranu, aby sme nemuseli ťahať zo sebou bremeno cudzích kompromisov. Veľké strany musia robiť kompromisy. Malé strany dokážu viac. Nehľadáme kompromisy, ale riešenia. A chceme, aby sa na Slovensku poctivosť vyplácala. Vieme, že poctivosť sa vypláca. Korupcia je zdrojom chudoby. Celá spoločnosť dopláca na ľudí, ktorí nedržia slovo a vždy nájdú vysvetlenie, prečo tak urobili. Kto spáva s obsami, vstáva s vlchami. Ľudia majú strach, pýtajú sa, či ich hlas neprepadne, keď budú voliť OKS. My hovoríme, váš hlas prepadne, len keď budete voliť zlo, menšie alebo väčšie. My robíme reformy a najlepšia reforma bude, keď všetci budeme hovoriť pravdu. Rozhodnite sa správne. Rozhodnite sa slobodne. Dajte svoj hlas OKS.